Vítajte pri novom vydaní správ Hlohovskej televízie. Dnes uvidíte otvorenie Fraštadského kultúrneho leta, podujatie muzika v Beregsegu, ako aj aktivity základných a stredných škôl. Začína sa nový spravodajský blok. Zostaňte s nami. Študenti súťažili o najkrajšie tablo. Druhostupňari lámali rekordy na Hlohovských hrách mládeže. Seniori športovali na okresných športových hrách. V Šulekove si verejnosť mohla vybrať oblečenie v bazáriku. Tablá stredoškolákov už celé 10 ročia zdobia chodby stredných škôl, kde strávili tínedžerské roky a jedno z tohtoročných sa môže píšiť prvým miestom. Je odmaturované a tablá absolventov stredných škôl ste mohli vidieť vo výkladoch obchodov v centre mesta aj na Facebooku. Mestský úrad Hlohovec ocenil tie najkrajšie. Súťaž o najkrajšie tablo stredných škôl každoročne vyhlasuje primátor mesta Hlohovec. Prebieha v dvoch samostatných úrovniach. Najskôr teda hlasuje odborná komisia a následne hlasuje verejnosť na internete. Odborná komisia je zložená zo zástupcov odboru školstva, kultúry, športu a mládeže, odboru komunikácie a tiež z pedagogických zamestnancov základnej umeleckej školy tu v Hlohovci. 7 tabiel bojovalo o to, ktoré je najkreatívnejšie a najestetickejšie. Porota rozhodla, že na 3. mieste sa umiestni trieda 5B z gymnázia Ivana Kupca. Chceli sme vlastne niečo takého minimalistického, ale zároveň, aby to všetkých vystihovalo, tak sme sa zhodli na niečom takomto a na tom, aby ten každý mal nejaký svoj citát. Ako druhý sa umiestnili chlapci zo Strednej odbornej školy technickej. Sú tam rôzne elektronické súčiastky, na pozadí je taktiež binárny kód. Titul najoriginálnejšie tablo získalo dielo na námet počítačovej hry od áčkarov z gymnázia Ivana Kupca. Motív GTA 6, keďže to je taký moderný fenomén, že taký vtip v podstate sme si k tomu spravili. Fotografie všetkých prihlásených tabiel mesto zverejňuje na facebookovej stránke mesta Hlohovec, kde o najkrajšom table rozhodujú aj obyvatelia a fanúšikovia. Cenu verejnosti s počtom lajkov 387 dostala trieda 4A gymnázia Ivana Kupca. Študenti už majú predstavu o budúcnosti. Elektrotechnike, ale v odbore vojaka, takže niečo logistickejšie. Asi tiež niečo s elektrotechnikou. Buď to chemické inžinierstvo alebo veterína. Ekonomickú fakultu do Bratislavy, tam mám zatiaľ 4 obory. Na nejaké chemické inžinierstvo. Matfis do Bratislavy a chcem študovať astronómiu. Chemické inžinierstvo na Slovenskej technickej univerzite. Nezabudlo sa ani na škôlkárov, ktorí od septembra nastúpia do školy. So svojimi materskými školami sa tiež lúčia nápaditými tablami, ktoré môžete vidieť vo výkladoch v centre mesta. Za ich kreativitu si zaslúžili premietanie filmu v kine Úsmev. Druhé stupne základných škôl bojovali o prvenstva v atletike na tradičných Hlohovských hrách mládeže. Tento ročník hier bol jubilejný. Hlohovské hry mládeže tento rok oslavujú neuveriteľných 60 rokov od ich založenia. To, či aj tento rok padne nejaký rekord, sa ešte len dozvieme. Začali sme na FC Slovan, kde sme odhádzali kriketkou a pokračujeme tu na základnej škole Arpada Felcana, kde teda máme atletickú dráhu a podmienky k tomu vytvorené. Práve prebieha beh na 60 metrov, budeme pokračovať výškou, diaľkou, potom pôjdu štafety, beh na 300 a 600 metrov. Starší žiaci tí majú pridané ešte vrch guľov a dlhšie trate. Ako máš najradšej disciplínu? Skok do piesku, jak teraz. A koľko si skočil? 315 alebo 305. V pohode je to zábava, kamaráti. Mohlo to byť aj lepšie, ale ja som spokojný s druhým miestom. Hlohovské hry mládeže zakladali pred 60 rokmi telocvikári, ktorí v tom čase pôsobili v Hlohovci. Chceli, aby sa mládež venovala športu. Malo to teda takú tradíciu, takú rivalitu obrovskú. Viem aj ako dieťa si to ešte pamätám, som chodila na jednotku školu, tam pani Ballová sa teda rivalita s pánom manželom Ballom, ktorý bol na druhej základnej škole, takže bolo to také iné. Aj ten výber detí bol troška iný.
Určite pekná myšlienka na začiatku a teraz vlastne už pretavená do tých rokov. Je to vidieť, že teda pracuje sa tu na tom športe, je to super. Potom ako v januári 2025 zomrel dlhoročný hlavný rozhodca a syn zakladateľa hier mládeže Martin Bala mladší, rozhodcovskú štafetu prevzal tréner atletického klubu Bojničky Jan Šiška. Je to úžasné. Na začiatku sa pani učiteľky pýtali, že kto má viac jak 60 rokov, tak ja som sa jediný prihlásil. Takže ja už mám 72, tak ja už som tu vlastne aj mohol súťažiť, len som nechodil do Holovca do školy. Šesťdesiaty ročník Hlohovských športových hier mládeže 2. stupňa základných škôl odhalil 2 rekordérov, a to v behu na 60 metrov. Prvou rekordérkou je Klára Latáková, ktorá zabehla za 8 sekúnd 34 stotín zo základnej školy Podzámska, a druhým rekordérom je Timotej Heriban s časom 8 sekúnd a 1 stotina zo základnej školy svätého Jozefa. Parádne, podarilo sa mi to konečne vyhrať a som spokojný celkom. Futbal hrávam za Slovan. Seniori sa radi stretávajú a sú aktívni aj v neskoršom veku. Dôkazom toho bol aj 3. ročník športových hier okresnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska. Po Pastuchove a Dvorníkoch pokračovali v ďalšej obci okresu. Jednota dôchodcov má svoju pobočku v Hlohovci, ale aj v obciach. A jednoty dôchodcov okresu Hlohovec sa stretli na jednom mieste. Na dvore obecného úradu v Siladiciach, aby spoločne strávili deň plný športu a zábavy. Žreb pripadol práve na našu obec, takže veľmi s radosťou sme prijali toto rozhodnutie a sme radi, že toto podujatie sa môže konať práve dnes u nás. My sme všetci tak od 60 vyše, seniorský vek, väčšinou 65-70 a tak. A cieľom je to, že máme troška pohybu a hlavne toto, že sa tu stretneme, že sa porozprávame. V nenáročných disciplínach súťažilo 200 seniorov z okresu. Musia sa sústrediť, vyčistiť si hlavu, zamyslieť sa a vidieť iba terč. Prvý raz som to videla, teda som spokojná. Dúfam, že aj ostatní. Dúfam, že nespravím hanbu Siladiciam a aspoň nejaký ten zlatý pohár vyhrám. A som rada, že je vyššia účasť ako v Lani, že dôchodci sa chcú hýbať. Slalom a idem ešte na krúžky. Hádzať do toho kruhu, čo tam je, v recuškách s pieskom. Okresné športové hry podporil Trnavský samosprávny kraj aj mesto Hlohovec. Práve komunitný život, práve aktivita, práve pocit, že niečo môžem urobiť pre svoje najbližšie okolie, svojich najbližších kamarátov, kamarátky, komunitu, predĺžuje život. Táto generácia ľudí v sebe má zakodované aj to, že ak chcem si niečo užiť, treba aj niečo odviesť a odrobiť a na to sú účastníci tejto športovej akcie výrazne nachystaní. Na okresné hry seniorov sme prispeli aj ako poslanci Trnavského samosprávneho kraja. Ma veľmi teší, že sa títo okresné hry konajú, že sa, jak by povedal predseda Jednoty dôchodcov Janko Kozák, dievčence a mladenci takto stretávajú, že športujú, že sa udržiavajú v kondícii. Súťaž vyhrala mestská organizácia z Hlohovca, ako druhý skončili Pastuchovčania a 3. miesto priniesli domov Siladice. Dať veciam druhú šancu a pomôcť ľuďom v núdzi, to bola hlavná myšlienka komunitného bazáru, ktorý pripravil Mestský úrad v Šulekove. Príďte si vybrať oblečenie, topánky a veci do domácnosti, ktoré sú k dispozícii úplne zadarmo. Takto, či na sociálnych sieťach alebo webe mesta Hlohovec sa mohla verejnosť dozvedieť o komunitnom bazáre na obecnom úrade v Šulekove, ktorý si pre občanov pripravil odbor sociálnych vecí. Sponzorom sú vlastne ľudia, ktorí
už chcú posunúť ďalej veci, ktoré oni nepotrebujú vo svojej domácnosti a chcú spraviť radosť iným. Komunitný bazárik bol hlavne pre sociálne slabšie rodiny a klientov odboru sociálnych vecí, ale aj ostatných občanov. Väčšinou také na deti, také pekné veci sú to a tak? Šaty a tričko. Také do domácnosti si myslím, voľaké stroje, lebo čo tak. Zachovalým šatstvom môžete prispieť aj vy. V rámci terénnej sociálnej práce máme vytvorenú facebookovú stránku, kde nás ľudia oslovujú a na mestskom úrade máme kanceláriu, kde môžete prísť, porozprávať sa a priniesť. Ďalší komunitný bazár odbor sociálnych vecí mesta Hlohovec plánuje na jeseň po vyzbieraní ďalšieho oblečenia. Boli sme na otvorení Fraštatského kultúrneho leta. Žiaci sa v škole lúčili so školským rokom na Juniálese. Folkloristi zo Šulekova opäť zorganizovali festival Muzika v Bereksegu. Futbalisti hlohovského Slovana U13 vyhrali nad Hurbánovom a stali sa majstrami. Silný refrén či logická hádanka. Overené hity, ale aj novinky z kuchyne Horkyže Slíže nechýbali na otvorení Fraštatského kultúrneho leta. Fraštatské kultúrne leto je oficiálne v plnom prúde. Pod hlavičkou Mestského kultúrneho centra ho slávnostne otvorili jeho riaditeľka Lucia Loskotová a primátor mesta Ivan Baranovič. Fraštatské kultúrne leto štartuje tak ako každý rok sériou kultúrnych podujatí a hudobných podujatí v Hlohovci, ktoré verím, že si obyvatelia Hlohovca užijú. Možno je počuť za mnou kapela Nekultúra, to je lokálna punková kapela. Dneska sa tu dialo to, že sme sem priviezli trošku nášho takého undergroundu, lebo my sme není moc zvyknutí na takéto veľké pódia, tak sme si to aspoň vyskúšali. Keď je takto, že publikum je také viacej komerčnejšie, tak tam troška taká tréma je, že jak to budú brať. Tak vynehali sme na schvál aj pesničky také, čo sú také ako ostrejšie, takže to sme vynehali a snažili sme sa troška tak prispôsobiť trhu. Všetko tu funguje, je to úplne v poriadku. Prišli aj ľudia, technika fungovala, počasíčko, takže Amerika úplná. A nachystaní sú Horkyže Slíže, to je taká čerešnička. Som nesmierne rada, že táto kapela oslovila naozaj že veľa ľudí, Hlohovčanov, ale aj teda ľudí z okolia. Budeme mať plný amfiteáter. Mladí i tí skôr narodení, či dokonca nevesta, všetci sa bavili a spievali. To sa hanbí. My sme jej prišli robiť rozlúčku so Slobodou a želala si koncert Horkyže Slíže. Áno. Tak sme jej to v podstate dali ako prekvapenie. Na Hlohovec je to fakt, že všetci sa tu bavia, všetci sú usmiatí, radi sú tu, takže podľa mňa je to veľmi dobrá atmosféra. Prišli sme v prvom rade na Horkyže Slíže, lebo sme veľkí fanúšikovia. Tu som prišiel s priateľkou a s bratom a stretli sme tu veľa pozitívne naladených ľudí, takže atmosféra tu je super, by som povedal. 34 rokov na scéne a stále ich to spolu baví. S Hlohovcom ich spája nielen silná fanúšikovská základňa, ale napríklad aj... Prvé albumy sme tu nahrávali. Šulekové, áno, ale aj v Hlohovci. Prvá Alibaba sa nahrávala tu v Empírovom divadle. Čo via Slíže? A Slíže sa mi veľmi páčia. Nitrianská kapela Horkyže Slíže je podľa mňa super. A blízky vzťah mám aj kvôli tomu, že niekedy, keď sme tu mali a otvárali sme tu s kolegom pub, tak Horkyže Slíže si u nás robili klip k pesničke Atomový kryt. Máme toho dosť aj nie kvôli tomu, že začala festivalová sezóna, ale robíme aj album. Takže vlastne, keď prídeme domov, tak ideme do štúdia a nahrávame to. No už to mixujeme teraz, takže už to vrcholí. A samozrejme koncerty, ako každé leto, ako pribúdajú a tešíme sa na Slížovicu v Nitre, kde aj pokrstíme nový album. Vy kedy? 28. augusta. Leto v Hlohovci bude na podujatia bohaté.
Najbližšie otvárame Chillzonu 3.7. koncertom Berlin Manson. Máme pripravené aj krásne podujatie pre deti a rodiny, a to 25.7. na Hlohovskom zámku, kde teda priletí obrovský dvojmetrový drak a bude Paci Pac. A budeme tu mať aj slovenského repera menom Karlo, ale všetky akcie, ktoré teda chystáme aj na pešej zóne, aj v rámci teda Chillzóny, sú na našej stránke www.kultura.hlohovec.sk. Letné kino nám začne 19. júna, a to filmom Šviháci, ktorý bude zdarma, a celý program je možné nájsť teda aj na stránke kina, a verím, že si všetci prídu na svoje, lebo tam budú aj horory, aj komédie, aj nejaké rozprávky, takže naozaj sa chystáme pre všetkých. Ďakujeme, že ste prišli na Fraštátske leto. Akcia bola výborná, zabavili sme sa a užite si leto aj s inými interpretmi. Pozdravuje Kuko z Horky Slíže. Juniales je jedno z obľúbených podujatí na základnej škole Arpáda Felcana. Je spojením vystúpení žiakov, dobrého jedla a aktivít vonku. Oslavy ukončenia školského roka 2025-26 a jeho bilancovanie sa už pomaly na základných školách rozbiehajú. V základnej škole s materskou školou Arpáda Felca na rok ukončujú tradičným juniálesom. Tanec na pesničku Lush Life. Trénovali sme to asi tak 2 mesiace. Čo ste robili na pódiu? Tancovali. Ako sa volá pesnička? Čapašníci. Je to už 11. ročník, sme veľmi radi, aj veľmi radi pripravujeme túto aktivitu pre našich rodičov, priateľov. Sme veľmi radi, že aj deti ešte v tomto čase, keď je veľa písomiek, ešte skúšania, majú chuť s nami niečo nacvičovať. Uplynulý školský rok hodnotia žiaci, rodičia aj pedagógovia. Výborne, už dcera sem chodila 9 rokov, takže by sme spokojní so školou. No, super, aj škola super. Dostal som poznámku, ale že niekedy dostávam aj jeničky. Boli aj dvojky a jednotky. A proste je to také, ako keby, je to normálne, že jednotky, dvojky, trojky. Jednotky a dvojky. Ako bolo škôl? Dobre. S čím sa najradšej hrávaš? S babikami. Takže čo vás ešte čaká do konca roka? Písomky, koncoročné, ešte diktát. Ale že nechce sa mi tak robiť, ale čo už no. Mali sme účasti na majstrovstvách Slovenska, hlavne v športe. Mali sme ťažkú úlohu spojenia s materskou školou Fraštácka. Bohužiaľ nás zasiahli aj také veci, ako je znížené úväzky na asistentov učiteľa, čo nás veľmi teda postihlo, a to sú tie nepríjemné veci, ktoré my musíme nejako prekonať, popasovať sa s nimi aj ďalej, lebo sú tu deti a treba ďalej vzdelávať. Žiaci nám ešte prezradili, ako budú tráviť prichádzajúce prázdniny. Byť doma a keď tak chodiť s kamarátmi von. Ísť do Chorvátska na dovolenku. Do Chorvátska. Do Chorvátska a do Londýna so Sarinkou. S kamarátkami byť. Možno do Tatier. Na 1 týždeň u každej babky. Do Chorvátska. Do Grécka. Ja idem k babke. Ja idem do Chorvátska. Muzika v Bereksegu sa tento rok niesla v téme Moja dedina. Do budúceho ročníka s témou historického gastra v Šulekove sa môžete zapojiť aj vy. Informujte folklórnu skupinu Šulekovo o tom, ako sa kedysi v Šulekove varilo. A teraz už poďme na festival. 3. ročník folklórneho festivalu Muzika v Bereksegu v mestskej časti Šulekovo opäť privítal muzikantov z nášho okolia i z rôznych kútov Slovenska. Tak poďme spoločne na festival. Juch! Od
folklór nepatrí len na pódia. Naším cieľom bolo aj to, aby sme folklór priniesli späť medzi ľudí. Má spájať ľudí, spájať folkloristov a v podstate robíme to zo srdca a vymysleli sme to trošku tak spolu aj s pani Helenkou Kolníkovou. Na pódiu sa vystriedalo mnoho talentovaných muzikantov, jednotlivcov i zo skupenia, ktorí návštevníkom ukázali, aký farebný dokáže byť slovenský folklór podľa toho, z akého regiónu pochádza. To bola taká skôr, by som povedal, improvizácia, ale tak hádam sa páčilo. Ja som účinkoval niekedy v folklórnom súbore Šilkovčan, potom som bol v Leopoldove, bol folklórny súbor Želeničiar a ten Želeničiar sa premenul na KSF mestečko, kde účinkujem ďalej. Existovala táto šulekovská harmonika 11 alebo 12 rokov a teraz tretí rok ide muzika Beresegu. Pokračovanie dlhoročného podujatia Šulekovská harmonika muziku v Bereksegu prišli podporiť aj zástupcovia mesta a Trnavského samosprávneho kraja. Ja mám folklór rád a rád chodím na toto podujatie, páčia sa mi aj ľudové piesne, ale hlavne tá farebnosť krojov a tá odlišnosť rôznych krajov. 2 roky dozadu mi Šulekovčania požičiavali kroj. Je to teda nejaká história, ktorú tu zachovávame. Ja osobne sa v tom necítim veľmi dobre, ale ženy aj muži v tom vyzerajú výborne. Pozdravujte mojeho frajera. Chodila dievčina po hore plačúci, postretla čipkára, niečo čipky predáva. Folklórna hudba si stále v našom regióne nachádza svojich fanúšikov. Veľmi dobre, 100%, pekný účinkujúci. Obrovské pozitívum, že sa vôbec takéto niečo koná a v podstate je to už 3. ročník. Ja veľmi ďakujem za pozvanie a strašne mám veľmi dobré vzťahy so Šulekovským súborom už teda po 10 ročia. Verím tomu, že to uchytí a že spravíme veľkú konkurenciu Červeníku. Dievčatá sú veľmi šikovné, šulekovskej folklóry. To je tak voľačo nádherného, pretože ja som v tomto vystupovala 30 rokov v súbore.
Folklórna skupina Šulekovo už teraz verí, že sa takto rok opäť stretneme na muzike v Bereksegu na Šulekovskom ihrisku. Lívia Chlaň, Hlohovská televízia. 14. jún 2026 zostane navždy zapísaný v pamäti malých hráčov Hlohovského Slovana. Stali sa majstrami 3. futbalovej ligy kategórie U13. Nedeľa 14. júna 2026. Tento deň zostane navždy zapísaný v pamäti hráčov Hlohovského Slovana U13, trénerov, fanúšikov a ich hrdých rodičov. Chlapci absolvovali celú sezónu bez prehry a stali sa majstrami 3. ligy U13. Otcovia pripravili pri nástupe ich synov na súboj s hosťujúcimi Hurbanovčami nezvyčajnú atmosféru. Od úvodného hvízdu bolo zrejmé, že na ihrisku sa stretli dve výkonnostne rozdielne mužstvá. Domáci tím dominoval vo všetkých herných činnostiach, od individuálnej techniky cez pohyb bez lopty až po kombinačnú hru a fyzickú pripravenosť. Hráči si vytvárali množstvo gólových príležitostí a počas celého stretnutia kontrolovali dianie na ihrisku. Predvádzali pekné kombinácie, presné prihrávky a efektívne zakončenie, čo sa postupne odrážalo aj na skóre. Trojgóloví strelci boli Jakub Kmety a Šimon Marcinka. Po dva pridali Timotej Heribán, Mateo Horvát a Michal Kiš. Raz boli úspešní Lukáš Daniška, Ilia Dobrovolský, Jakub Kancko a Leo Riegel. Výsledok 16:0 síce pôsobí až neuveriteľne. V tejto sezóne dosiahli žiaci Slovana viac dvojciferných víťazstiev. Priam neuveriteľné celkové skóre 239-15 hovorí samo za seba. Je to zaslúžená odmena za kvalitné a stabilné výkony. Tesne pred koncom sa nešťastne zranil Nikolás Strižinec. O chvíľu však už mohli ostatní hráči aj s trénerom a fanúšikmi nespútane oslavovať titul. Titul je náš! Šimon Marcinka sa s 57 gólmi stal najlepším strelcom súťaže. Západoslovenský futbalový zväz skupina Juhovýchod sa stala kategória U13 Hlohovec a hráč. Tréner vynaliezavo vyriešil aj dočasnú imobilitu svojho zverenca. FC Slovan Hlovec U13. Tento rok sme majstri ligy. Ja by som chcel strašne poďakovať rodine, trénerom a fanúšikom za to, že
čo pre nás spravili túto neuveriteľnú sezónu. My sami si vieme predstaviť, čo sme vlastne vyhrali. Sezónu hodnotím vlastne veľmi pozitívne, hlavne z hľadiska rozvoja hráčov, pretože to je pre nás v klube číslo 1. Hráči sa držali princípov, subprincípov a vlastne z toho sme ťažili. Sú veľmi dobre individuálne vybavení všetci, čiže sme mohli viacej riešiť aj taktické veci, aby vlastne mali potom ten prechod ľahší do tých starších kategórií a chalani si to odreli, odmakali. Celú sezónu vlastne išli na doraz, aj keď boli miesta, kde už sme mali toho všetci dosť, ale oni stále pokračovali. Za to im patrí obrovská vďaka. Klub, tréneri, futbalové zručnosti detí a neustála podpora rodičov boli strojcami tohto mimoriadneho úspechu hlohovského futbalu. To bola posledná správa. Užívajte si teplé júnové počasie a uvidíme sa opäť o týždeň. Dovidenia.